Haló, haló. Na známosť sa všetkým dáva mimoriadne dobrá správa. Pán minister Jurzica poslal deťom súťaž, aby každá lavica mohla niečo vyhrať. Ako na to treba ísť, to je veľký fígel. Už musíš nastaviť a počúvať príbeh. Hútavok o tom, že si daj on také čižmy ušiť, ako nosia ľudia, aby ho nepichali bodliaky a kamene netlačili. Zastane pred čižmárovým domom a takto sa prihovára susedovi. Počuj, vesniček náš, počujeme. Počuješ, muž môj čižmár? Niekto nám búcha na vráta. Ktože to môže byť? Počujem, počujem. Nie je to kto chce, nereagujem sa. Nie to, že vám nemám čo dať pozdruh, ešte nevolaj prichádza aj host. Keď mu nič neponúkneme, zase si hanby narobíme. Počuješ, čižmár, muž môj? Náš psík vraví, že tu veru nie je host. Nie? A ktože by to mohol byť iný? Hádam len nezákazník. Hej, kto tam búcha? Otváraj, čižmár. To som ja, tvoj sused. Veď sused. Aký sused? Veď my nejakého suseda nemáme. Ticho, žena! Aj vy, deti, čušte! Hej, aký že si ty sused? Keď my na pokraji hory na samote bývame a nejakého suseda široko ďaleko nemáme. Akože by ste nemali. Vy bývate na pokraji hory a ja hore. Už hádam, co vás sused, nie? Čekierky! Otec, náš psík breše, že je to vlk. Mama, náš kohút spieva, že je to vlk. Pre pána Jána, to je vlk. Hádam, nás neprišiel zožrať. Čušte, radšej sa podchývajte. Ak nás prišiel zožrať, nech nájde len mňa. Deti zapäť, psík žena do komory, psík pod postel, kohút na skriňu. Čižmár, čo ťa otváraš? To som ja, tvoj sused vlk. Veď viem, že si to ty, sused vlk. Ale by som ti aj bol odkryl, ale sa mi závora zatekla. A čo mi dobreho nesieš? Váš si mal neprišiel zožrať. Nezožrať, naopak. Chcem sa ti postarať, aby si mal čo jesť. Tak čo ešte? Stále je to závora zasetnutá. Ale kdeže, už sa mi ho podarilo otvoriť. Keď sa mi odložíš postarať, nech sa páči, no. No už vítaj u mňa, sused vlk. Sadni si, ale nečekaj, že ťa za čím ponúknem, lebo sám nemám čo jesť. Vravol si, že prichádzaš, aby si sa mi o jedlo postaral. Vrav, ako si to myslel. Jednoducho. Prišiel som sa ťa sused čižmár opýtať, či by si mi neušil čižmy. Čižmy? Tebe? Ojojoj, to si ma prekvapil. A čo ťa na tom prekvapuje? A tam si len nemyslí, že my vlci sme dačo menej ako ľudia a nie sme hodní nosiť čižmy. Ak si to myslíš, tak potom Ak ste pozorne počúvali, nebude pre vás ťažké nakresliť túto rozprávku na papier formátu A4. Tento obrázok bude vstupným heslom, aby sme mohli hľadať princeznú v knižnici. Hľadanie sa uskutoční v pondelok 25. októbra. Prečo v pondelok? Je to Medzinárodný deň školských knižníc. Pre deti z materskej školy a prvého stupňa je pripravené divadielko a hľadanie princeznej. A čo my starší? Vy starší sa môžete zapojiť do burzy kníh. Pri zakúpení knihy za symbolickú sumu dostanete malý darček. Prispejte tak na nákup nových kníh do našej knižnice. Tešíme sa na vás všetkých.